Čo mám robiť? Či mám ich dať všetky? Ešte stačí 5? Pet food. Dámy a pánovia, mám dneska pre vás exkluzívne hru, ktorú som dneska odkúkal od Peťana Games, Peťana Esterku. Takže dneska si dáme jednu takú polohororovicu, volá sa to Night of the Consumer. A ide o to, že sme zamestnanci obchodu a musíme dokladať tovar, medzi tým nás otravujú zákazníci. Čiže pôjdeme dať to a akože je to robené na štú takej hororovice, je to fakt, že nerve-wracking sranda, pretože sú tam veľmi nepríjemne spracované postavy. Takže to zahráme a uvidíme. No čo? Je to tak. Nebude to len tak, dámy a pánové. Ja vám to dám tichšie, ja si to nechám hlasno, nech ma o***e. Tak ja na to, nie? Oh, tak poď. Má to strašne príjemný aesthetic, už teraz môžete vidieť, že to bude veľký skôstik. Počkaj, mám to zložiť viac. Tak. Cool. No, došli sme do práce. No, toto vravel Peťanov v svojom videu, že hore dole myšou sa nedá ísť, iba doľava a doprava, which is weird, ale dáme si sem tašku. Prečo tam nemôžem dať tašku? Tak načo toto je ukázané, že tam má ísť moja taška, keď tam nemôže ísť moja taška? Oh. You are late! But hey, since you are new around here, I'll cut you some slack! My name is the manager... Supermeno, kamo. Supermeno. Kreatívne meno. We are not too busy on days like these, so you can have a nice, easy shift to help you get settled in. Okay. Remember, I've got a reputation to uphold here. You won't have me looking like a fool in front of the other managers, would you? This store is the best in town and I would like to keep it that way. No cash. If any of my loyal customers are unsatisfied with your service, I will be hearing about it. Okay, to je to, čomu sa chceme vyhnúť. Now, go find Jimmy. He's been working here for a while now. Very loyal employee of mine. He will show you the ropes. But put your stuff in the locker and get to... Aha, takže už teraz si dám veci do ruksaku, eh? Teda do tašky. Okay. Oh. OK. Chápem. Tie ruky. Chat. PlayStation 1 vibes niekto má? Či som sám? Let's go. Oh shit. Uf. Toto bude veľká sranda táto hra. A tie ruky, prečo majú hen tak ruky? On má vykrútené. On má vykrútené ruky, až sa z toho aj dogrcal. Čekuj sa, on má vnútornú stranu ruk vpredu. Á, okej. Okay. Takže tu tak máme napísané, že jak môžeme fungovať. No dobre, ale chat, počúvajte ma. Tunak je taká sranda. Našou úlohou je... Po celé tej predajni je tovar. Tam tie šípky ukazujú na tovar. Ja ten tovar musím doložiť a vrátiť sa späť. Ja musím teraz hľadať tieto krabice, dokladať tovar... Oh, dobre, ešte sa sem môžem zažiť. Dokladať tovar a medzi tým ma budú otravovať zákazníci, že potrebujú odprevadiť medzi jedlo, časopisy, niečo. Keď to nedodržím, tak ma vyhodia z roboty. Ale máme tu na tieto panic rooms, kde sa môžeme pred tými zákazníkmi schovať, keď po mne začnú utekať. Hej? Prvú keď zoberiem, tak to ešte nikto nebude. OK, tu máme čo? Jedlo. No a teraz ideme do jedla. A tunak to doložíme. A už mi začala šichta, už budú chodiť ľudia. Jo, a takto to pekne myšo musíme tam naukladať. No a teraz? Už je tam typek, už je zle. Bež. A nie! Oh. Čo potrebuješ? Ketchup, I need something to get the stains out. Oh, nie, to je niečo cleaning. Home cleaning! Oh, dobre. Čiže ja mám teraz Halloween, ten je na konci, pokiaľ si dobre pamätám. Nechoď po mne. Nie, dobre. Nechoď po mne, prosím. Dobre. Ho, dobre. Dokladať. Pome. Nie! Zober to. Tak. Ježiš, áno. Bože, už mám dve. Ho, yes. No, dobre, okej. Okay. Kde je farmasi? Nie, ona ide po mne. Nie! Ho, dobre, okej. Ho, nie, ja nie!
temné. V got a headache. Farmasi, ja tam potrebujem tiež ísť, tak poď so mnou. No a teraz, keď ho rýchlo neodprevadím, tak po mne dojde týpek. A tu. Tu, dobre? Kde to doložím? NIE! Kam potrebuješ ísť? Video games are waste of time, but I promise my son one. Tak poď. Video games sú niekde tu. O, dobre, tu sú. Dobre, parada. O, nie. Nie. Nič nebude. Oh my god. Dobre, mám to? Ja ďalšiu krabicu potrebujem. Hento, keď sa tuším ten čas právo, keď dá celú hodinu, tak mám pocit, že vtedy mi končí čas. Video games. Dobre, to vieme, kde je. Poď. O, nie! Oh, I was about to make a third shower, but I'm out of shampoo. Aha, počkaj, shampoo, pharmacy, health and beauty, poď. Paráda, ježiš, ja som v tom tak dobrý. O nie, bež. Video games, toys, video games, doplniť, pome. O, rýchlo. Pane bože, toto je normálne na nervy. OK. Mám 4, už iba jedno. Kde je krabica? Tu je. Daj sem. Čo to je? Drinks. Sweets, pharmacy. Home cleaning. Pets. Alcohol, drinks. O nie! Panic room! O nie! On ma chytil v panic room! I don't like dogs, but my wife insists of keeping rodent. Ježiš, nie! Kde sú pets? Nie, na konci nemôžem zdochnúť! Toys! Nie! Nie! Má už iba jednu krabicu! On dojde, ten manažer. On po mne dojde. Už ide. Hej! Hej, to je ten nový Unreal Engine, kámo. Už tu behajú, už ich počujem, už tu behajú. Nie, panic room! Choď do p***, nebudem sa s ňou rozprávať. Ja viem, že som tu zamestnaný, ale absolútne ma nezaujíma tvoje excuse me. Video game som mal, tuším, nie? Ešte. You are PC gamer, I was going to have intelligent discussion about my gaming aisle. Veď to je tu, ty debil sprostý. Ježiš. Ježišmaria, veď prestaň! Mask, school mask, poď. Tu je to hneď. Bože, ty si tiež inteligentný kus debila. No a už mi daj pokoj, toto musím doložiť. Keď bude teraz excuse me, dogrcam sa. Mám to! Kam teraz? Čo teraz? Čo mám robiť? Či mám ich dať všetky? Jaže stačí 5? Pet food. Bež. OK. Kámo, bude excuse me, doblvem sa ti hovorím. Či není to tak, že musím iba stihnúť 5 a potom už je to feel free? You guys really don't make it easy to find things here. Toys? Kde sú toys? O nie, to je pri videogames, poď! Tu! Oh my god! Home cleaning. O, Iď preč! Kde to tu mám doložiť, veď tu není prázdny regál. Kde to tu doložím? Health and beauty, alkohol. Kde to mám doložiť? Veď tu je to prá... Sem. Sakra, najviac open, poď. Čo chceš? Clean my skin, poď za mnou. A ideme tady, to nech nás nikto nevidí. Poď. Pharmacy? Nie, health and beauty. Pa! O, zavrel som. Dobre, teraz čo? Prečo fired? Beware of the baby. Throw box to stun them. Oh, OK, keď hodím po nich krabicu, tak... Tak im to rozjebem. OK. Aj! OK. Nie! Žiadne excuse mi sa nekoná! Ah! Nie, on ma chytil! No čo chceš? OK, on chce Halloween, poď. Halloween. Nie, to je DIY Halloween. Nie, to je, toto je Halloween. OK, čo mám ja? Pet food, to je úplne na konci. Dobre, let's go. Ah! Ježišmaria! Never too late to shock... Áno, dobre, pharmacy.
No ona môže stať pritom, dobre. Dávaj! Ty kokos! Dobre, okej. Okay. 8, ešte 2. Kde sú krabice? Poď, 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 poď. Yes, yes! 9! Pome! O! Oh. Kiko Koki nám patol člena, ďakujem. Nič, nič, ne. Posledná, posledná krabica. Oh my god, pome. I f***ing did it. Ja som to dal. Čo mám urobiť teraz? Išli preč? Niekto tu dýchá. Employee of the month, ladies and gentlemen. Putin 2020 posiela 5 eur, si boss a urob drunk stream. Nice, ďakujem ti za 5. Drunk streamy sme nerobili ešte, že? Že mohli. Neviem, či, jak na to reaguje YouTube, ale snad to bude v pohode. Keep this up and you will be nominated for Employee of the Month. I'm going to invite all the managers from other stores over. I need them to see what a fine specimen you are. You know, you remind me of someone else who used to work here. Full of discipline and determination. My oh my, he was a fine employee. Oh, how it saddened me when he stopped turning up for work. Anyway. Be here at 6 a.m. tomorrow sharp. We'll be waiting. Takže som to dal, alebo ide ďalšie kolo? Oh, I did it! Vypla sa hra. Hahaha, najlepšie 2 eurá mojho života. No povedzte mi, či nie som dobrý v hrách, alebo čo. Hej, toto som dal úplne jak šéf. Maťo, máš videjko, free videjko som ti tu nachystal, Maťo. Všetci pozdravte Maťa v čete, áno. Ahoj Maťo, keď sa kúkáš. Nemám outro, tak vám iba poviem, že vás mám všetkých rád, že pozeráte videá menší než 3 a pomôžte mi, Dušan ma chce znať.